nás je dôležité, z plného kroku, aby vám vykázala noha, že bráti hranicu. Znamená, že je sme brát hranice, zloží sa do hranic ako stolička. Proste ja sa posklada a z toho sa nedá vyberať. Takisto, ako ste na štarte, v tých blokách, podľa platí pravidlo na sebe tých hranic, kde sa oprem, takisto keď ich beriem, ale keď štartujem, ruky priťahnem a idem dopredu. To znamená, že ten krok, s tými hajicami urobiť s tým, že hajice si priťahujú telo. Nie sú vám utekať takto, ako ale vám budú takto, padáte na ruku. Dobre? Takže teraz si budete skúšať len z kroku. Opriete sa do hadic. Ako som vravel, to znamená, že na nejakú stopu, stopu a pol, podľa toho, kto aký je vysiel do becielka, prichádza krok. Ja si oprem, tak jak na štáte, na to matematicko a teraz otrhnem, tak chce, a idem do kroku a vybehnem, áno?